Čo je? Tak poď sa daj. Dobre. Tebou, dobre. A tak kamarát, jak sa mám? Čau. Ja si točím taký content, hej, úplne pozdrav mojich ľudí. Áno, pozdravujem ľudí. Je to tam. Je to tam. Čo tu robíš, Bráško? Šobrem na ulici, vidíš. Čo mám robiť? Ježiš. Však a ty si tu stále. Však nemám. Úplne zlatý klasy sú tam. Zlaté klasy, jediné. Pekné auto máš, mor. Natočí so mnou reklamu niekedy do budúcna? Áno, môže byť. Dobre, tak tu ťa vysadím a však dám ti niečo na kávu, jak vždycky, ne? Poď odfotíme sa. Počkaj, si zatiaľ peňaženky vyberám. Počkaj, Čerem pozor. auto. A mamka, jak sa má? Vieš. Cecilka, čo? Vieš. No stlač to. Ešte raz. Daj mi. No, poď. Ďakujem ti, daj mi na šmún. Tu máš na kavičku. Ďakujem ti, kamarát. Čau. Všetko dobré ti prajem. A ja tebe, však vidíme sa. Natočíme nejakú reklamu na budúce, dobre? To ideš? Áno, však chodím.